Ľudia, vy ste retardovaní. Doteraz ste trápili vy mňa, teraz ja budem trápiť vás. Lebo tieto komentáre to je už strašne retardované a ja som už musel natočiť nejaké video, lebo to tak bude pokračovať, tak mňa porazí. Ja natočím nejaké video, čakám nejaký komentár k tomu videu a vy tam píšete 90% ľudí. Zistil som, že Spider sa odhalil, je to Duško je Spider, Duško máš super hlas, Spider si úžasný, Spider si krásny a takéto veci. Mňa to už strašne sere. Včera som dal video Happy Wheels, to je let's play, hej. Čakám, dojdu 2 komentáre na jedno, pozriem si vytešený, že budú komentovať moje video, čo sa im tam páčilo, po prípade čo nepáčilo. Mne je jedno, aj keď napíšete, čo sa vám nepáčilo, tak aj tak budem rád. Ale ja to kúknem maily, ty kokos, odhalil sa, počkajte, ja vám to prečítam, včerajšie komentáre, hej. Prvý komentár, Spidero sa odhalil, yes! Či je to vlastne to iné, no, či to je teraz ráno, čo som sa zobudil, to ma tak nastalo už, že som musel ešte natočiť. A potom včera. Akože je to určite Spider a presadil si to tým, že na Panzerpále si kričal istú časť Duško. Takže je to Spider sa rovná Duško. No ty si, bože, Sherlock. Konečne je normálny Karol LP, čo ale písal v minulom poezie tajte, tu sa nájdem, napísal Spider, ak si to ty, si zábehu si proste pán. Toto napísal. A ešte poezie tajte, Karol LP, ty kokos, hlas ako Spider, je to on? A teraz konečne sa už uvedomil, takéto by mali byť všetci, a napísal, super video, Fivko, big like. Konečne komentoval to video a nie kto je v tom videu. Či je to Spider alebo Duško. No poďme ďalej. Potom Minimaxi, ako vždy super, dobre, komentoval video. Super, som rád. A potom tuto nejaké odveci komentáre, že prečo si Spider myslí, že Michael Avery je čurák. To bol nejaký proste, čo nepochopil nejakú vec, čo povedal Spider, proste. Dá sa to ešte pochopiť. Aj keď trošku už mi prepínalo z toho, že čo to tam píše. Ale dalo sa to ešte pochopiť. Ďalší, Egreši. Musím povedať, že som si Spider predstavoval inak, no ako sa hovorí, nesúď knihu podľa obalu, vyzerá teda lepšie, ako som čakal. No ja by som sa ho bál po tomto komentári. A ďalší, počkaj, San Patrick, ten ešte doteraz nikdy nepísal. Ten Duško je Spider, však 6 lajkov to má, ďalších 6 ľudí ho podporilo v tomto. To je tretie video, kde je Duško a stále sa to rieši. Ja som toto už vôbec nečakal, že toto ešte niekto bude riešiť po 2 videách s Duškom, ale tí ľudia sú stále schopní písať takéto blbosti. To aj ja si myslím. To není on Spiderovi len vzal hlas. No áno, bože, zobral som hlas a zajtra mu ho vrátim. To určite áno. Bože, podľa mňa je to tiež Spider, aj podľa mňa je to Spider, aj podľa mňa je to Spider. A to je všetko k tomu včerajšiemu zatiaľ. Ešte tam určite príde ďalšia vlna z prostých komentárov. Vrátime sa k poezie Cajtu, čo bolo tak pred 2 týždňami. Bože ľudia, ja som vám chcel strihať nejaké videjko dneska, ale tak ste ma nasrali, že musím natočiť teraz toto. Akože teraz kvôli tomu nebude nejaké kvalitné video, presne kvôli týmto debilným komentárom. A ja som už musel k tomu niečo povedať, lebo toto už ma strašne sere. Spider si pán, myslel som, že vyzeráš ináč. Všetko s mäkkým i. Toto má zhypíať dvojnásobne, ale. Potom konečne tu Spider napísal nejaký normálny komentár, z ktorého sa dalo toho vyčítať dosť veľa, ale vy ľudia ste magori a neviete asi čítať. Takže ste ešte ďalej, a zase ste sa pýtali tie isté stráčky dokola. Bože, čítajte s porozumením, tak to nezmaturujete. A tento, to je najväčší král celého Freitagcajtu komentárov. Spidero, vyzývam ťa, odpovedz, teda pokiaľ nemám zaškrtnuté skryť komentár, konečne niekto kto na to myslí, mohol by si mi vysvetliť, prečo ten týpek vo videu väčšinou sa vyskytoval v pravej polovici obrazovky, ak to ešte povedal pekne, v pravej polovici, áno, bolo to v pravej polovici obrazovky. Si super, vieš, čo je pravo a ľavo, to je super. Má rovnaký hlas ako ty? No aspoň tuto Robert napísal, dajte už s tým pokoj. Ďakujem Bohu, že takíto ľudia sú. Má hlas ako Spider. Tu je Spider? Spider! Je to Spider, to je jasné. Podľa hlasu. To nemôže byť Spider. Bol by veľký optimista. Tak toto ma dostalo. Vy ako viete, aký je Spider? Nehovorím, že je optimista. Ale proste, tento to napíše, keby ho poznal. Pritom pozerá iba jeho videá. To nič neznamená. Ja som tiež vo videách iný ako normálne, možno, neviem, možno vlastne ani ne. Tak nič to nevyšlo. Ale proste, nie som úplne taký vo videách, ako som normálne. To není asi nikto. Tak pozor na to. A tento. Konečne viem, ako vyzerá Spider. Tak keď to už vieš, tak už by si to mali všetci pozrieť, že ak vyzerá Spider. A nepísať mi to stále do nových komentárov, lebo ja sa už volím dať video s Duškým, aby tam nebolo zase 20 komentárov o Spiderovi. Však to je vadné, však sa uvedomte niektorí. A túto sa rieši zase.
To není Spider. Je. Myslím, že nie. Ja myslím, že je to Adikuš. A Spider to není Adikuš. Ty kokos, to je už sila. Ešte napíšte, že to je Nuke. Ďalšie. Však to je Spider, ne? Však to počítajte. Keby som vás počítal na prstoch, koľko debilov tam napísal, že je to Spider, tak mi nestačí ani 4 paprče. Dobre, to je všetko k Poezii Cajtu. Teraz prejdeme na prvé video z Dušky, kde bolo asi 80 komentárov. Čo vtedy, keď som to tam dal, tak som si uvedomil, že aha, no tak to som vlastne aj čakal, že ľudia budú takýto. Tam som to ešte čakal, ale v tých ďalších som to už nečakal. Každý video som to čakal menej. Akože keď som dal túto Poezie Cajt, tak to bolo ešte trošku, že jasné, že to je také dlhšie video, to tam ešte niečo bude. Ale Happy Wheels, ty kokos, kto bude riešiť tam ten blbý facecam hore vpravo? Kto? A toľko ľudí sa našlo, to som nečakal. OK, a tu začne tá najdebilnejšia debata na celom mojom kanáli. A ideme. To není Spider, lebo to je dabované. Tuto Vlado Kosť, že to je jedno, či je to Spider alebo ne. Veď človek ako každý iný, len s tým rozdielom, že nevieme ako vyzerá, ako sa skutočne volá. Nerobte z toho takú vedu, ten, kto je chytrý, na niečo príde. Ja mu dávam like, ešte som ho tam nedal, neviem prečo, aj som si ho ani nevšimol. Potom, Dušky je Spider, caps on mod zapnutý. Veľký Dušky je Spider, ty kokos, tak on na to došiel. A teraz, áno, je to Spider, porovnával som si hlasy a je to on. A ešte 2 smajlíky. Ty kokos. On si zapol podľa mňa na 2 videách Spidera a počúval. Je to rovnaké. To bude rovnaké. Je to Spider. To je Spider. Však podľa hlasu. No to je vtipné. Však podľa hlasu on to došiel. Ježiš, ja že podľa vzhľadu na to prišiel, som si myslel. Neviem, podľa mňa je to žart. Pokiaľ viem, Spider by sa nezverejnil. Ako ty vieš, čo by Spider spravil? Nevieš, tak to nepíš. Že vedľa Fivka je Spider. Nie, vedľa mňa bola tá dýchajúca perina. Ak si pamätáte to video. Je to Spider, Ren hlas jeho. A teraz pozor. Dušky sa rovná Spider. Počúvajte od 6.14. Niekde by mal povedať vážne. Akože povedal vážne. Úplne to znelo ako Spider, podľa mňa. Pustíme si 6.14, počkajte. Jeho myslenie bolo posilnené úplne vážne. Jeho myslenie, to bolo úplne... No, ty si na to došiel. No aj pekný čas si napísal. Podľa toho jedna slovička vážne si to na to došiel. Vážne. No to došiel proste. Spider minus Dušky. Fakt, však si porovnáte tie hlasy. No to porovnávali všetci. Prosím, ať to není Spider. Čo je taký škaredý, alebo čo, ja neviem. Toto som nepochopil. A má tam like dokonca, tak ja neviem. A tuto niekto, že super challenge, like. A ja som odpísal konečne komentár, kde nie je spomenutý Spider, ďaká Bohu. No ty kokos. Tento to zabil, tento to vyhral. Zatiaľ, ešte bude lepší. A není to Spider. Spider si z nás pekne vystrelil. Len do videa pridali jeho hlas. Spider 4. apríl. 4. apríl. To som nepochopil vôbec. A potom hneď pod to napísal tento istý, že aj keby to bol Spider, tak čo z toho máte? Popravde nič. Tak ja neviem, čo. Ja neviem. Neviem. A tuto jeden píše, že mám verejne prehlásiť, že video je fake, ukázať spôsob, ako sa to sfejkovalo a poprosiť o odpustenie subscriberov, že sme si z nich spravili srandu. Peace. Mám to video vymazať, alebo ja neviem čo. Ale ospravedlňovať sa nebude, nemám za čo. Fakt nemám za čo. Toto nie je Spider, vždy keď tam niečo prehovorí, tak je tam počuť šum, takže zvuk je tam pravdepodobne pridaní. A keď točím z Kitty, tak tam nie je taký ten šum, keď hovorí, to ste si nevšimli. Podľa mňa to nebude Kitty, to je nejaká iná žena a dal som tam iba hlas Kitty. To je už úplne retardované najviac. Ani neviem ako veľmi, ale strašne veľa. Tu je taká dlhá debata. Odpoveď na tento komentár. Keď pozeráš Spidera, tak vieš, aký má hlas. Tak si to porovnaj. Rada do života. Porovnávajte hlasy. Len to vám stačí k úspešnému životu. Porovnávať hlasy. A prídete na všetko. A teraz odpoveď? Áno, asi to bude Spiderov hlas. Dobré uši má, chlapec. Ale vždy, keď Spider začne niečo hovoriť, tak je väčší šum. Citlivé uši má chlapec, citlivé uši. Ďalší, podľa mňa je to Spider, ale keď si všimneš, tak preto to šumí, bo hovorí cez iný mikrák ako Fivko, lebo by Spidera nebolo počuť. Jasné, ja mám mikráky na rozdávanie. Ja tu dám jednému, druhému, tretiemu, všetci mali mikrofón vlastný, lebo ja proste, akože ja neviem čo robiť, tak si kupujem mikrofóny vo svojom voľnom čase. Ďalší, ale to šumí asi preto, lebo to je zosilnené. To ešte dáva logiku. A potom asi sa Duško Spider hanbil. To už asi moc ne. Keby sa hanbil, tak tam asi nejde, že? To ma strašne zaujíma, či je to Spider, lebo mal podobný hlas, už iba podobný hlas.
Bude to jeho brat podľa mňa. Adikuš to bude. Adikuš to bude. A je to Spider na 100%. Na 100%. No a tento zase, že ja som na to kúkal, čítal som to asi 3-krát a nepochopil. Nepochopil som to. Neviem, či náhodou teraz netrepnem nejakú hlúposť. Začal si výborne, úplne ukážkovo, ale podľa Dušanovho hlasu, ktorého tam veľa nebolo, mi prišlo, že Dušan je Spider, takže touto formou tu máme vlog. Čo? To keď tam je jeho hlas, tak to je vlog, a keby tam nebol, tak to není vlog, ale to vlog nebol, to bol challenge. Citrón, chápete? To není vlog. A musím sa priznať, že som tušil, že nejak tak Spider vyzerá. A to už ako? To mi povedz, že ako si na to prišiel. Tuto konečne Alexander Fraštia mu píše, že je debil. Dobre, chválim. A píše mu, že si má po sebe čítať komentáre, predtým než stlačí ten spustý enter. To by tiež mali robiť niektorí. No a ja by som podľa mňa po napísaní komentáru by som dal nejakú otázku, že koľko je, ja neviem, 2 plus 3. A keď neprejdeš, tak to nezverejní ten komentár. To by tu bolo, hneď by to boli inteligentnejšie komentáre v tom mojom videu. A tu sa potom hádajú o blbostiach. Bože môj Kriste, pane, ľudia, vy nemáte čo robiť? Fifko, povedz nám všetkým, či to je Spider alebo ne. To by ste chceli, čo? Rád by som si prečítal Spiderové vyjadrenie k tomuto videu. A on sa k tomu tuším aj vyjadril v svojom videu potom. Niečo k tomu povedal. Joj, a tento normálne, to je taký, ten oný, jak sa hovorí, inteligent. Pozor, inteligent. Řekl bych, že to není Spider, protože ve vlogu se Spiderem byli oba stejně velcí a tady je jasne větší Fifko. To už takto vy ľudia. Takto, to porovnávate nejaké veľkosti, čo? Ale ja to nechápem. Seriózne ľudia, tento komentár, to už som sa smial. To už som sa tak smial, že som sa až smial. Ty kokos, to čo som zase dal? Spider odhalení! Ježiši! Bože! Ja z tohto už... Ja už nemám silu sa hnevať. Mňa to proste pobavilo. Iba v tom Happy Wheels ma to sere strašne. Tento pozor, teraz dávajte pozor. Jestli to je Spider, tak vypadá lépe, než som si ho predstavoval. Ani neviem, jak som si ho predstavoval. Ježiš, fakt má hlas jak Spider. Nie je náhodou Dušky Spider, jeho hlas sa mi len strašne podobá, strašne moc. Je to Spider, určite je to Spider. Mne prípada jak fake. Vždy, keď Dušky prehovorí, tak je pozadí počuť také šušťanie, ako keby to Spider len narozprával a Fifko nejako vystrihol Dušky o reál hlas a dal tam Spidera. A je to proste len moja úvaha, lebo podľa mňa by sa Spider na také niečo nedal. Tento človek, keď bude písať maturitný slov úvaha, tak má jednotku. Fakt dostane podľa mňa jednotku. Spider nesmie byť odhalený, bolo by to ako s Nejfékom. A to nechcem. Kedy sa Nejfék odhalil, mi povedzte. Odhalil svoje vnútro. Všetci mu tam teraz vidíme. Som skoro nezaspal. A ten štýl sedenia je mi tiež podobný ako v jednom videu. Takto sedí Spider štýl sedenia. Nenapodobiteľný. Wow, ďalší. Pozor, teraz počas natáčania ďalší komentár, pozrieme si. Haha, je to tu samej detektív k videu. Takovou blbosť som už dlho nevidel. Pobavilo, olajkovano. Tak tento človek to zakončil jak najväčší pán. Dávam ti like, veľký jak pesť aj jak dlaň. Tu máš odo mňa toto. Konečne niekto normálny, ja som sa pobavil. To je asi všetko z tohto videa. Ľudia proste ten začiatok, jak si retardovaní, tak to platilo iba pre tých, ktorí podľa mňa to aj sami tak trošku tušia po tom, čo tu napísali. A keď to netušia, tak to je ešte horšie. Takže vážne všetko. Dúfam, že už s tým prestanete, lebo už sa naserem a budem vám to asi mazať. Snáď sa nikto neurazil, ak ste sa urazili, tak mi to kľudne napíšte, ale prosím, prečítajte si najprv po sebe. Najprv si po sebe prečítajte ten komentár, až potom ho odošlite, lebo ja vážne to už, ja strácam nervy už, musíte ma pochopiť. Skúste sa do mňa vžiť, aké to je pre mňa, ty kokos, otravné toto. Ja tu makám na nejakom videu a vy tam komentujete nejaké blbosť, že tam je Spider. Vám je jedno potom, aká je tá hra. Vám stačí tam hore, tam Duško vám tam stačí. A už si môžete písať. Už tam je 100 000 komentárov o tom, jak Duško je Spider. Ak si myslíte, že mne ide o pozrieť, ak kvôli tomu to tam dávam, tak sa mýlite. Ja to môžem kľudne natočiť aj sám. Len s Duškom sa mi to točilo trošku lepšie.
Pretože vždy je lepšie mať pri sebe niekoho, aj skity točím, ty kokos. Vždy je to lepšie ako sám, ja neviem, tak baví ma to viacej. Ale kľudne by som mal radšej o polovicu menej lajkov aj pozretí a neboli by tam takéto sprosté komentáre, ja som toto nečakal vôbec. Takže snad sa uvedomíte niektorí a serte už na to, ty kokos, vážne sa serte, ja vám aj tak tam neodpovedám. Tak na čo tam stále píšete? Sa môžete ma dohadovať ako magori. Dobre, ja sa tu odhlasujem, vypínam to. Čus a vidíme sa v ďalšom videu. Nejde mi žiarovka.